Vítajte so mnou na krásnom dvojizbovom byte v Trenčíne. Ak hľadáte štýlové bývanie v širšom centre Trenčína, práve ste ho našli. Byt s výmerou 55 m2 je na 3. poschodí tehlového bytového domu na Beckovskej ulici. Tento byt má množstvo predností, napríklad klimatizáciu, bezbariérový vstup, nádherné výhľady a výbornú lokalitu. V kuchyni bola osadená nová kuchynská linka s modernými spotrebičmi, indukčnou varnou doskou, elektrickou rúrou a 60-kovou umývačkou riadu. Obrovskou výhodou je aj špajza v kuchyni, ktorá má regulovateľný výduch von, takže si viete regulovať sami teplotu. Ešte raz chcem upriamiť pozornosť na túto výbornú lokalitu. Priamo pri bytovom dome je základná škola, potraviny, kaviareň, detské ihrisko, autobusová zastávka a za 2 minútky ste v Kauflande. Ak vás táto ponuka zaujala, tak sa na vás teším na obhliadke. Ja som Ivana Remšiková z realitnej spoločnosti Prius.